Takže Marisia bola hlavná postava už mojej predchádzajúcej knižke. Je to vlastne mladá žena, ktorá v tej predchádzajúcej knihe ešte možno bola taká dezorientovaná a snažila sa nájsť domov. A rada to opisujem tak, že v tejto knižke už ten domov našla. Našla si partnera, s ktorým plánuje svadbu a zároveň si spomína na umieranie svojej matky a na vlastne lúčenie sa so svojou matkou. Čiže v tej knižke sú také dve dejové línie. Jedna je skôr namierená do minulosti, rozlúčka s umierajúcim rodičom, a jedna je skôr namierená do budúcnosti, a kde si tá hlavná postava tak predstavuje, ako by tá budúcnosť mohla vyzerať. A keďže ide o lúčenie sa s rodičom a svojím spôsobom aj lúčenie sa s detstvom, tak myslím, že taká hlavná téma tej knihy je dospievanie a také finálne stávanie sa dospelým človekom. Čo sa týka literárnych ocenení všeobecne, myslím si, že sú veľmi dôležité. Spisovateľstvo alebo písanie je taká dosť introvertná činnosť. Ja píšem teda sama, viem, že sú aj ľudia, ktorí píšu vo dvojiciach, ale pre mňa je to naozaj taká intimná, introvertná záležitosť. Človek má pritom aj málo kontaktu s vonkajším svetom. A samozrejme, autorské čítania, ale aj takéto literárne ocenenia sú takmer jediná príležitosť pre spisovateľa dostať sa trošku do kontaktu s prijímateľom tých jeho diel. A ja to strašne cením, mám to veľmi rada. A samozrejme je to aj isté ocenenie toho, že to, čo teda robím a čomu sa tak venujem v tom svojom svete, nie je úplne zbytočné. Takže som za to vďačná, vždycky ma to poteší. Tak sa mi zdá, že to trošičku tak naštartovalo tú kariéru, že sme sa dohodli na niektorých prekladoch už teraz vlastne, už po oznámení tej ceny. A dúfam, že to tak pôjde ďalej, ale neviem to teraz celkom predvídať. Tak to moje civilné povolanie vlastne lekárky a psychiatričky a to literárne povolanie spisovateľky veľmi dlhý čas boli od seba oddelené a nejak sa vzájomne neovplyvňovali. Ba dokonca by som povedala, že som ten jeden svet pred druhým tak trošku tajila. To znamená, že keď som bola napríklad v tej psychiatrickej komunite, keď som bola v role lekárky, tak som nerozprávala o tom, že píšem knižky, alebo nejak som nespomínala tú svoju literárnu činnosť. A naopak, keď som bola v spoločnosti literárnej, tak som veľmi málo rozprávala o tom, že som lekárka alebo že som psychiatrička. Mala som taký pocit, že ma to aj brzdí. Ale teraz v poslednom období, možno je to aj vec takého osobnostného rastu, sa mi čoraz viacej darí tieto dva svety tak prepájať a vzájomne približovať. A trošku sa to odráža vlastne aj na deji tých knižiek. Tie moje prvé tri knižky neboli nejakým spôsobom ovplyvnené medicínou alebo psychiatriou. Zaoberali sa skôr životom mladých ľudí v zahraničí. A v tej mojej poslednej knižke, už dá sa povedať, som zúročila tie svoje skúsenosti aj z nemocnice. Veľa sa tam zaoberám takými vecami ako nočnými službami, ktoré som v tom období veľmi intenzívne prežívala. Veľa vlastne opisujem taký ten bežný nemocničný život, ktorý som spoznala vlastne v zamestnaní. Takže tie dva prúdy sa ako keby začali tak trošku viacej spájať. A dokonca si aj myslím, že do budúcnosti sa budú spájať viacej. Moje prvé tri knižky boli inšpirované predovšetkým životom mladých ľudí zo Slovenska alebo ľudí zo Slovenska, ktorí žijú v zahraničí a snažia sa nejak nájsť domov v zahraničí. Myslím si, že to bolo najmä preto, že často sa inšpirujem svojim vlastným životom a často sa inšpirujem tým, čomu v istom období tak veľmi intenzívne žijem. A ja som vlastne z generácie, končila som strednú školu na konci 90. rokov. Patrila som vlastne k tej generácii, ktorá ako prvá mohla si vyskúšať štúdium v zahraničí, prácu v zahraničí. Bola to taká skúsenosť, ktorú, dajme tomu, naši rodičia nemali, bolo to niečo nové. A vtedy ma to tak pohltilo, zaujímalo ma učiť sa nové jazyky alebo učiť sa cudzie jazyky všeobecne. A myslím, že preto som to zúročila aj v tých knihách. Ale myslím, že to má ešte aj takú druhú komponentu, že osobnostne ma zaujíma taký pocit odcudzenia, cudzosti, ktorý nesúvisí s tým, že je človek v zahraničí, ale ktorý jednoducho vyplýva z našej situácie vo svete, tak existenciálne by som povedala.
A myslím, že o toto mi išlo ešte viacej ako ten život v zahraničí. Že vlastne, ak opisujem život emigrantov v zahraničí, tak je len to taká vypuklejšia možnosť opísať takú bazálnu ľudskú odcudzenosť alebo cudzosť vo svete. Takže hlavná postava tejto ostatnej knižky Obrazy zo života M sa volá Marisia a vlastne je to postava, ktorá sa vyskytla už v mojej predchádzajúcej knihe. Ja som to tak neplánovala. Medzi tými dvomi knižkami bol odstup vlastne niekoľkých rokov a až keď som začala premýšľať nad tým, že by sa mohla teda zrodiť nasledujúca kniha, tak sa mi tak celkom intuitívne zrazu vynorila tá postava tej Marisie. A bol to taký veľmi intenzívny zážitok, že som mala pocit, ako by som stretla nejakú starú kamarátku po dlhšom čase. Aj si dokonca pamätám, kde to bolo. Bolo to v Prahe na ulici a fakt sa mi ako keby zdalo, že mi kráča oproti. A mala som chuť sa dozvedieť, ako sa mala v priebehu tých pár rokov. A vlastne som z toho vyplynula tá knižka, že ako by tá postava, ktorú som znovu stretla na tej ulici, mi to tak vyrozprávala. A myslím, že to je taký zážitok, ktorý sa nedá celkom naplánovať. A momentálne neplánujem v tom pokračovať v nejakom príbehu tej Marisie. Myslím, že by ma to trošku aj zväzovalo. Mám teraz rozpísaný ďalší text, v ktorom už tá Marisia nefiguruje. Ale samozrejme môže sa stať, že sa ten zážitok ešte niekedy zopakuje a že ju znovu takto stretnem a že sa k nej vrátim. Ale nie je to niečo, čo by som teraz bezprostredne plánovala.